Takže vás zdravím, moje meno je Hermaster, vítajte pri ďalšom videu z Geometry Dash. Takže som sa zrovna tú creepyzru. Keď ste k tomu nedočili, ja som zrovna sám. Druhý level pokúšam. A proste nič k tomu nehovorím, ideme na to. Like, comment, odber. Dajme na to, len tak pripomínam. OK, ideme na to. Zatiaľ easy. A pekná hudbička. Keď ste vedeli, čo je toto tu, tak si vás to odpali. Ja tam ste nemohli. Zas tá istá reklama. Stamlať ale ja ťa môžem pakovať. Jak si vtedy. Nic nevideli, ideme ďalej. Máme free, ne? A čo tu mám? Ja to potrebujem stopnúť. Tu má nejakú gebuzinu, vidíte to? Hnusná posníva gebuzina. Budem ja, więc ja prdom! Niekto také nevie ako ja. Wow! Videli ste skoro ma to drill dal dole? Možno to dám na prvú. No tak už ne prvú, ale skôr to možno dám ako stereo madness, ako back on track, lebo to je back on track. A nemusí to šťukať jak šalenes. Možno to fakt dáme na túto, na tento pokusíček, jak mám. Len potrebujem všetky mince. Krásna hudbička nám do to. So close! So close! Nadležil si, ale nemá nie za všetky mince. Fuck off, ideme v practice mode, takže ja som ešte to nevysvetlil, som to tam nehral. To proste, keď zhebnete, kúkajte. BAM! Tak tu sa objavím na tom diamantiku, ale mi to dáva auto. A fuck off. Neznášam, keď sa tak lagnem, OK. Ja to tak prejdem rýchlo v rýchlosti, takže vám tu dám strich. Čo som nevnímal? Čo? Lebo potrebujem, kde sú všetky mince, potrebujem si ich počítať. Či viem fakt, lebo som vyzdal, že som videl dve a tá tretia... Čo? Nevidel som ju, alebo som zobral všetky tri. Keď hejte som kriplak, proste sorry. Dobre, dám tu na fakt strich, možno to zbytočne dávam. Boom. Čo robím zle? No co? Jedna? Takže to bola jedna, že? Jo. Vidíte? Jak som na kraji, jak debel. No ja to vymášem. Bum. Vymáš. No, šikovný. Dobre, tu mám fakt strich, už ako fakt. Druhá. Och jej, ja som si spomenul, veď to tá tretia na konci. Dobre, ideme to rýchlo prejsť. S krásnou hudbičkou. Wow. Trošku mi preplo, lebo je to krásna hudbička a ja vám prepňam, jak bude úplne nej. OK, Prvá! A druhá! A takto mi píše, môj kamarát mi píše! Sebastian, nechaj ma Dudo, čau, ale ja musím vyhrať to, chlapče. Pome, nepíš mi! Ja nemôžem, ja musím hrať. Poradíš mi, ako stiahnuť mapu a dať... Ja ti nič neporadím, chlapče, sorry bro, ja natáčam. A ja to chcem vyhrať teraz. Jak pán, tam som to hral 10 minút, bacon tracku, not a new icon! A coins. 3 minút, jak pán, natáčal len 5 minút, ale ani skoro ne. Prečo reklama? Ja mám tak hnusne hlasno.
oko v reka, musím to mi za chvíľu pokoj. Prosím za toto video, like toto, hento. Ako viem, ako na to, no toto je vám jedno vlastne. Takže ja prakticky som zabudol hrať, sorry. A za chvíľu do školy, takže teraz to budem menej vychádzať, takže som preto chcel ísť tie dve. A takže ja si mám túto, tu sa mi páči a mám novú ten. Takže tak a tak. Alebo takto. Takto je pekná, akože, lebo ja dám vždy takto, že to čo nie je ďalej. Asi to je všetko. Asi to je všetko, Líďa. Je to všetko. Takže ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Like, koment, odber. A zatiaľ čus.